Dobrý večer. Dobrý večer. Tak ahojte priateľe, tak toto sme my, keď sa snažíme ako keby ako študenti ešte nevyštudovaní poriadne nalepiť obyčajnú nalepku na kontajner, hej. Tak to sa akože zabávame. A samozrejme to nie sme len my, ale sú ešte nejakí naši kamoši nám pomáhajú, že sme to zvládli. No a ale v tejto našej bunke, ktorú sme osadili do verejného priestoru Nitry, predchádzal tento projekt, ktorý sa volá Unikový vchod. A spravil ho Daniel Dida, jeden z členov, a vlastne v tomto unikovom vchode sa dalo z verejného priestoru uniknúť do akéhosi privátneho, prírodného, kde tá travička sa tam zelená, alebo vnútri, a kde ste sa mohli zamknúť a zapísať. Búra sa aj u nás, to je Nitra. Nás tá Nitra zaujíma, tak sme si vybrali akože mesto, že to je ten náš formát, kde budeme pôsobiť. Búra sa takým spôsobom, že zbúrala sa industriálna budova mlynu a postavili sa mlyny, ktoré sú opäť galériou, paradoxne galériou, hej, nikdy sa tam nič poriadne nevystavilo. Tak sme si povedali, že tie mlyny nás ako brutálne vytlačili, vytvorili nám priestor, aby sme my mohli ísť do centra. Hej, že mlyny, galéria vyľudnila centrum a takto sme si našli v centre takúto nevyužitú zónu s kúskom zelenia. Takto sme ju zabývali hneď. Používame, snažíme sa nedizajnovať alebo nevytvárať dizajn v tomto prostredí, ale používať prostriedky, ktoré nám umožňujú rýchlo ísť k nejakému tomu zabývaniu, k nejakému programu, čiže palety a kontajner, hej. Tuto sme sa vlastne predstavili. Dôležité pre nás je, aby sme neboli nejak v tom verejnom priestore nejaký anonymní, ale predstavili sme vlastne naše projekty, vlastne naše zloženie sú výtvarníci a architekti. Čiže predstavili sme spôsob, ako my s verejným priestorom v našich projektoch ako pracujeme. Takto ako sme si to otvorili, tak stavbársky sme si dali tresku z miešačky, tam to tam ako visí, hej, si to môžete všimnúť. Bolo to celkom ako s tou špartlou sa to na ten chlebík proste nájde. Fajn, Bambini sme spravili ten katerín. Výborné, prvá výstavka, ktorú sme donesli. Gro toho celého je, že chceme spájať niečo, čo sa udeje ako v tom výtvarnom, často študentskom, že tie projekty chceme prinášať do Nitry, aj na nejakú perifériu a spájať ju s tým lokálnym potenciálom. A v tomto prípade sme aj tematicky spojili ako výstavu s zostávaním bunkrov, že tieto deti si donesli plánik a postavili nám tu priebehu jedného dňa takúto budu, ktorá jeden deň ako fungovala a sme sa super zabávali, hej, že ďalej v rámci toho využívania toho lokálneho potenciálu je dôležité akože nadviazanie na aktivity, ktoré sa tam už dejú, na akési tradície. To, že my sme v centre mesta, sme blízko divadla, tak sme rozšírili festival divadelná Nitra o nový pavilón alebo prezentačnú formu. Ďalším bodom, dosť dôležitým, je akási kritika v tom verejnom priestore. Kritika architektonických fóriem alebo skôr pomenovávanie toho, čo nám v tom meste zostáva z minulosti, ale nie je to reflektované. Čiže tak, to teraz Daniel. Tak súčasná situácia je taká, že vlastne mesto nám nepredlžilo zmluvu na tento pozemok, tak sme si zbalili kufre, respektíve palety. A hľadáme nové miesto, na ktoré by sme mohli tento kontajner umiestniť. Čo je v podstate aj vlastne ideá toho projektu, že zostať na jednom mieste, ale migrovať. Čiže v podstate toto je aktuálna situácia, ktorá až z toho obrázku to nie je vidno, ale sme tu na čierno. A čakáme vlastne a hútame a rozmýšľame nad tým, že kam sa posunúť. Po takom intenzívnom roku, alebo respektíve intenzívnych dvoch mesiacoch, hlavne naberáme nové skúsenosti a rozmýšľame nad tým, že ako to posunúť ďalej. Toto je napríklad taká naša cesta výprava do Benátov na Biennale. A toto je, tento slide sme nazvali, že sen o mobilite. V podstate
to nové město sa už nejakým spôsobom črtá a tak ako o ňom uvažujeme, vlastne je to jedna z takých možností. Uvažujeme o novom mieste, ktoré sa nachádza na pešej zóne, je to takisto v Nitre samozrejme. A chceme zaplniť takúto medzeru, ktorá nejakým spôsobom vznikla jednak po výstavbe, jednak v tom nejakom fyzickom priestore, ale takisto je to medzera časová, ktorá vlastne medzi tým, ako sa tam niečo naozaj postaví, nejaká sklenená zrkadlová vec, tak my tam na chvíľu sa zase zložíme do svojím kontejnerom. A toto je taká čarbanica, ktorá nejak asi neprezentuje nič, ale je to naše také uvažovanie o tom, akým spôsobom uvažujeme, ako ten kontejner tam umiestniť, akým spôsobom komunikovať s tým novým prostredím, ako... Tak. A toto je taký možný výsledok. Chceli by sme využiť ten potenciál toho miesta, že je to intenzívne miesto s veľa ľuďmi. A či ten kontejner dať na hranici pozemku alebo posunúť dozadu, aby sme mali nejaký svoj priestor. Dôležité je uvažovanie o tom plote, ktorý by mal ako keby nemôžeme úplne zbúrať, ale chceme ho ako keby otvoriť ľuďom, aby to bol nejaký živý priestor, už len to, že tá bunka vlastne bude súčasťou toho plota a vlastne sa otvorí ten súkromný priestor verejnému. Toto je posledná fotka, je to naše obľúbené sídlisko v Nitre, ktoré navrhol architekt Scher. A je to, zaradili sme to preto, lebo nejak ukazuje to, akým spôsobom by sme si chceli posunúť ďalej možno niekedy, pracovať možno s menšou komunitou v rámci nejakého sídliska. Tak ďalej.